Čaute, ďauky, moje meno je Miši a rád by som vás pozval na online šachový turnaj Bratislava Online Chess Open 2020, ktorý sa bude hrať na Lichessi. Bude to séria troch turnajov, môžete vyhrať krásne ceny a začíname už koncom septembra, kedy bude prvý turnaj. V popise tohto videa nájdete link na propozície, neváhajte sa prihlásiť a teším sa na vás na stretnutie. Čaute, ďauky!